Máme možnosť si tento duel dosyta užiť. V tejto chvíli vhodené úvodné vhadzovanie. Začal sa súboj medzi Nemeckom a Kazachstanom. A hneď v úvode musíme povedať, že teraz veľmi dobrá prihrávka. Šutov musel kryť prvú vážnejšiu strelu a čeli aj dorážka. Má vlastný gól, ktorý si tam a... Aj keď trošku so šťastím, ale je vidieť, že už tu bolo voľné okienko na zakončenie. Či sa golom ešte neskončilo, ale potom veľmi nešťastne Leonid Metalnikov si ten puk. Tady sa teraz puku dostal, opäť na modrú čiaru. Zbekile a po ňom Kestná navité a gól! Tak veľmi rýchlo Parker Tuomi zvýšuje vedenie Nemcov už na 2-0. Do medikruhy. Parker Tuomi využil to, že braniaci hráč bol príliš ďaleko od neho, nestihol takú kombináciu a hráčov Kazachstanu je veľmi pomalá. Ale teraz šikovne a gólovo zakončil Roman Starčenko. Na týchto majstrovstvách sveta. Paňukov a táto prihrávka zmiatla všetkých. Výborná myšlienka Evgenio Rimareva. Stachoviak. Teraz ho tam dvaja Kazachovia dostali do prešu. Stachoviak. Peterka krásne sa natlačil a nádherne zakončil. Nemecko vyhráva 3-1. Opäť nemecký gól, príliš skoro v úvode druhej tretiny. JJ Peterka auto na stred. Tomu vylepšilo svoju pozíciu a prepasíroval ten puk cez Šutova, ktorý... No, môže mať úplne čisté svedomie, bol to tepomer. Ale už sa ujal Dmitri Breus. To bolo veľmi riskantné a môže z toho byť nebezpečenstvo a je a gól, ktorý prichádza z hokejky Lukasa Reichela. Láme väz. Ale kedy milý, ale Breus bol ten, ktorý sa príliš dlho čakal a váhal s tou prihrávkou na Dichambeka. Potom ju už radšej nemal. Kajvisman za vlastnou bránou tu už snaží napraviť Dominika Unrichlosť. Mal tam otvorený priestor. Ešte Wisman napriahol a jeho druhý gól na turnaji. Opäť výstavný kúsok. Na tú situáciu, ktorú si avizoval ešte pred samotným strelaním. OK, takže nie. Dneska neofside, gól neprati a... No, dobrá výzva, myslím si, že treba pochváliť tú lavičku, že do toho išli. Peterková prihrávka, nádherný gól, ktorý strieľajú Nemci. Lukas Kjöble. Ten dokázal o veľké rýchlosti nastaviť hokejku a presne rýchlo zakončiť. Žiadne špekulovanie, žiadne školy pre rôzne športové organizácie, zapojiť do fandenia. Aj ľudí, ktorí by možno na hokej inak nešli. Ale už zakladá útočnú akciu, ktorej pokračuje Peterka, opäť Stachoviak. Stachoviak, Peterka, toto je nádherná spolupráca prvej formácie, ktorá končí. Čuje JJ Peterka, aby mu ten puk mohol posunúť naspäť, aby mu mohol vrátiť. To je doslova do písmena, ako sa povie. Čerešnička na to. Menej golov ako Kazachstan na tohtoročných majstrovstvách dali už len hokejisti Veľkej Británie, ale teraz prišla bomba, po ktorej sa... No, tak je. Mal si pravdu. Kazachovia využiť pri vylúčení práve. Jonasa Millera sa presadil Starčenko. Ale je tu oslabenie a Tyfelsov parádny gól. Backendový blafáčik a podvíko. Do horného poschodia prekonaný Nikita Bujarkin a Frederik Tyfel za jeho prvý gól, ktorý zaznamenáva. Kestnerová aktivita, tak aby sa hokejisti Kazachstanu nedostali dopredu a Kestner dáva gól. 8-2, Maximilian sa dočkal. 5-4, 3, 2, 1 a koniec je dobojované. Nemecko poráža Kazachstana aj na radosť Harolda Krajza a jeho realizačného týmu Kazachstana.